No, k športu ma vlastne priviedli moji rodičia už ako malú. Z dôvodu toho, že sme často chodili k moru na dovolenky a vlastne chceli mať takú istotu, že aby som sa neutopila, tak ma dali vlastne na plávanie. Nikoleta je výnimočná v tom, že strašne ľúbi vodu. Ľúbi vodu a má výbornú plaveckú hlavu. To znamená, že je cieľavedomá, dokáže prekonávať bolesť vo vode a v podstate ten talent, ktorý má aj kopec iných detí, tak dokáže vlastne využiť tým, že je taká cieľavedomá, má rada vodu a strašne ju to baví. Tak počas takého normálneho školského dňa vlastne idem ráno na tréning, väčšinou od 7 do 8.30 alebo po prípade ešte skôr, ako kedy, mám prispôsobenú školu, kvôli tomu preto až tak o 7 väčšinou. A vlastne po škole zase sa vraciam na bazén, idem zase na 2 hodiny do vody a po prípade ešte mám nejakú suchú prípravu, ale samozrejme to závisí od toho, že či idem na nejaké preteky alebo mám nejaký objem napláva, takže vždycky je ten deň trošku iný, ale bežne to bývajú vždycky aspoň 2 tréningy a škola. No tak ja sa snažím pripravovať akože okrem tej vody teda, tak mám tú suchú prípravu s kondičnou trénerkou a trénerom. A po prípade ja mám takú kompenzáciu, akože na chrbát napríklad mám cviky a po prípade si idem ešte zabehať, keď mám ešte chuť a ešte blázen, tak ešte to po prípade. Ja momentálne študujem na obchodnej akadémii tu v Považskej Bystrici a je tu veľmi dobrá pani riaditeľka, aj učitelia, a ktorými vlastne sa snažia vyhovieť. Nemám individuálny plán, takže chodím dosť často do školy, keď som doma. A vlastne je to také, že som v športovej triede, kde je to trošku prispôsobené, že ten tréning mám až od tej 7, lebo sa mi neskôr začína trochu škola. Takže určite sa mi strašne snaží akože vyhovieť. Tréner mi pomáha, lebo vlastne on každý deň chodí som na ten tréning ráno po obede a vlastne venuje sa mi, čo môže, pretože ja som vlastne sama zostala v skupine a aj dneska na tréningu to bolo vidno, že vlastne ja plávam sama, takže je to o to ťažšie, že musím sama sa ťahať, ale zase on ma v tom tak podporuje, že sa snaží. Nikdy ma doteraz našťastie nenapadlo, že by som chcela skončiť, určite ma to strašne baví a tým, že chcem sa vlastne dostať na olympiádu a zaplávať tam nejaký kvalitný výsledok, tak to je taká tá moja motivácia do toho, že nechcem skončiť, zatiaľ kým môžem, tak plávam. No ja som vlastne tento rok prešla z juniorov do seniorov a mala som iba jedny preteky, bohužiaľ. Takže to neviem až tak úplne popísať, ale vlastne už pred 2 rokmi som bola, aj minulý rok som bola na seniorských majstrovstvách Európy a je tam vlastne rozdiel len, že nás tí dospeláci už nepovažujú za deti a všetci sme si ako keby takí rovní, takže neberú moc ohľad na nás, že proste musíš sa byť v tej vode, aby si sa tam rozplával nejako a tak, takže je to také trošku drsnejšie, by som povedala. Medzi juniorským plávaním a seniorským je dosť veľký rozdiel, ale musím teda povedať, že už posledná sezóna v rámci juniorov sa nám podarila tak fantasticky, že v podstate sme dokázali preniknúť aj medzi tú európsku, seniorskú, širšiu pláveckú špičku, takže v podstate u nej ten prechod z toho juniorského plávania do toho seniorského bol taký plynulý ešte v tom poslednom juniorskom veku. No tak ako najväčší úspech je zatiaľ pre mňa minulý rok, čo som sa vlastne zúčastnila na majstrovstvách sveta juniorov a tam som vlastne skončila 7. vo finále, takže to je asi taký môj najväčší úspech doteraz. No tá štatistika minulého roka, čo sa týka jej rekordov, bola fantastická. To sa nepodarilo žiadnemu plavcovi už za x rokov. 22 juniorských rekordov a 6 seniorských. Aj ten rekord Martiny Moravcovej samozrejme svedčí o tej kvalite. No ale treba povedať, že samozrejme Martina plávala pred 20 rokmi, to bolo ešte trošku iné plávanie ako teraz, ale berieme to s pokorou a teda pozeráme sa viacej dopredu, že čo bude. Takže určite by som chcela sa zúčastniť olympiády, kvalifikovať sa na ten budúci rok, pretože som mala tento rok iba Bčko. No a keď už sa tak kvalifikovať, tak potom tam aj dobre zaplávať, zase nejaký dobrý výsledok, ale určite by bolo pre mňa aj fajn, že už na tých majstrovstvách sveta, čo budú, tak zase tam sa dostať aspoň do finále a tiež dobre zaplávať, pretože aj finálové účasti sú tiež akože dôležité pre mňa.